Takže sa vás zabíjak, zdraví ťa Henry. Po dlhšej dobe som znova späť. Čo to znamená? Znamená to, že budú znova vychádzať videá, máte sa na čo tešiť. Bol som dlho veľmi dlho som bol preč. A plánujem sa vrátiť k YouTube. Budem sa snažiť vydávať pravidelnejšie a tak ďalej, to si rozoberieme po bodoch. Mám normálne spísaný scenár. Takže poďme na to. Spätne by som sa tiež pozrel na videá. CSGO video malo úžasné ohlasy, za čo som veľmi rád. Aj SCPčko. Veľa ľudí sa na tom pobavilo, niektorí síce stále nechápu môj humor a že to mala byť irónia a robil som si z toho v podstate srandu. Čiže toto, ďakujem vám, ste úžasní, skvelí, ľúbim vás všetkých. Ako druhý bod by som si chcel rozobrať, prečo neboli videá a tak ďalej. Hlavne to bolo kvôli škole a aj kvôli tomu, že môj editor, úžasný, skvelý, toto nebolo ironicky myslené, je na gymnáziu, no však gymnázium, veľa sa učia, hej. Budem si videa tým pádom editovať sám, takže sa vám vopred ospravedlňujem, ak to nebude tak kvalitne spracované a nebude to nejak extra vtipné, bude to možno trošku vážnejšie, pretože nemám také magic hands jak on. A chcel som aj robiť série, ale nikdy mi nejak nenapadali hry, ktoré by sa dali točiť ako séria. Čiže aj preto som kvázi prestal natáčať, lebo som nevedel čo. Vyhorel som v podstate na takých primitívnostiach. Čo bude ďalej, nejaké moje plány s kanálom, ciele, typy videí, ako to bude vyzerať a edit, ktorý už som spomínal. Ďalej by som chcel normálne klasicky natáčať, mám nejaký rozvrh, podľa ktorého by som išiel. Mám aj určené dni, kedy budú vychádzať videá, takže už to bude normálne akože zabehnuté oficiálne youtuber, tak by som to nazval. No a moje plány s kanálom, tak určite by som to chcel stále robiť for fun. Chcem, aby ste sa vy zabávali, aby ja som sa zabával, pretože ja som kvázi gamer a rád hrám hry. A kebyže viem vďaka tomu pobaviť aj niekoho iného, tak prečo nie, určite. Ciele na kanály, aké mám, fúha, ťažko povedať. Rozmýšľal som nad špeciálmi a hlúpostiami, napríklad, že za 1000 subov by som spravil nejaký ten reveal, ale nie tváre. Tvár si chcem nechať, až možno keď budem kus viac populárnejší. Alebo vôbec, čo je ďalšia vec, to ešte uvidím, to je, predpokladám, že ďaleká budúcnosť. A neviem, to je tak asi všetko k tomuto. Typ videí, určite chcem začať série, mám už v hlave aké, mám zo pár hier. Určite mi aj vydávajte návrhy, čo by ste chceli vidieť, nejaké horor hry alebo bars čo, hocičo, príjmam hociaké návrhy. Spôsob editovania, áno, ktorý som spomínal, že si to editujem sám. Neočakávajte niečo extra, ale budem sa snažiť čo najlepšie a najvýstižnejšie a s humorom editovať. Poviem vám teraz nejaké plány, aké mám, ktoré série by som dokázal natočiť alebo aj chcem natočiť. Je to Minecraft, budete sa smiať, že je to chujovina, hej, ale už malo to comeback asi tretíkrát, tak som si povedal prečo nie. A stále to žije tá hra, nechápem ako. A je to proste super, že hra z roku 2000, neviem koľko, nechcem klamať, je to dosť stará hra, sa stále takto drží. Určite by som toto natočil, ak by ste to vy chceli, samozrejme. Potom tu mám Nostalgia Friday Together, čiže by sme si v piatky zahrali nejaké staré klasiky, nejaké staré hry. Určite môžeme využiť aj dnešný trend, čo je analog horror, rôzne tie Siren Head, Backrooms, Bars čo. Nevidel som konkrétne hry na to, viem, že také sú, vyskakuje mi to dosť často na YouTube, alebo fakt nejaké staré hry mám pre vás pripraveného, nechcem hovoriť čo,
ale je to stará dobrá klasika a máte sa na čo tešiť, takže tak. Potom by sme si mohli spraviť nejaké hororové víkendy alebo štvrtky. Najlepšie by sa mi natáčalo v stredu alebo rovno vo štvrtok a zeditovať to vo štvrtok. Alebo tie víkendy. Víkendy mám celkom, by sa dalo povedať, že voľné ako kedy. A vedel by som to v podstate editovať tiež v piatok. Natočil by som to v piatok, editoval by som to piatok, sobota a možno v sobotu, nedeľu by to bolo vonku. Ale určite mi navrhnite aj vy nejaké hry v komentári pod videom, žánre, bars, čo hry. Všeličo možno, čo vám napadne. No, ako aj zlepšiť kanál a tak. A týmto by som sa vám chcel ešte ako poslednú vec znovu poďakovať, že podporujete tento kanál, vidím stále komentáre, stále pribúdajú nejaké nové, čo je úžasné, aj keď sú tie videá staré 3 až 4 roky, čo je neskutočné. Je to super vidieť, že stále tu je nejaká komunita žijúcich ľudí, že môj channel v úvodzovkách nezomrel. Rád vás tu opäť vidím a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Tak čaute.